V tejto kapitole si prevedieme logotyp do kriviek. Máme tu už otvorený podklad, ktorý sme si pripravili v predošlých kapitolách. Začneme tým najjednoduchším kruhom. Vyberieme si ho z menu Tools. Bereme si elipsu. Všimnite si, že viaceré nástroje majú v pravom dolnom rohu malú šípku a pri ich dlhšom kliknutí sa vám rozbalí ponuka s viacerými variantmi toho ktorého nástroja. Predtým, než začnem kresliť, si v menu View zapnem Smart Guides, ktoré sú úplne super, a to preto, že dovoľujú všetky objekty, ktoré kreslíte, prichytávať k vodiacim linkám, k okrajom objektov, k ich stredom a podobne. To znamená, že ja môžem teraz nakresliť kruh priamo z prieniku týchto dvoch vodiacich liniek držaním ľavej klávesy myši. Všimnite si, že kreslím elipsu, ale ak stlačím klávesu Shift popri kreslení, tak začnem kresliť dokonalý kruh. A ak tomu ešte pripojím klávesu ľavý Alt, tak ten kruh bude mať stred tam, kde som ho začal kresliť. Čiže nakreslím si väčší kruh približne v strede hrubej linky môjho náčrtu. Pustím myš, pustím klávesy. Nakreslil sa mi tu kruh s bielou výplňou a s čiernym obrysom v Appearance paneli. Si výplň odstránim, pretože ja chcem len obrys. A nastavím si hrubší obrys, máme tomu hrubke 14 bodov, tak je to celkom fajn. A k tomu si nakreslím podobne ešte menší kruh. Priamo zo stredu držím klávesy Shift a Alt. Pustím a mám tu ďalší kruh. Teraz si nakreslíme pásy záchranného kolesa. Všimnite si, že sú stredovo symetrické a preto nebudem kresliť všetky pásy, ale nakreslím len časť jedného pásu, ktorú si pomocou transformácie rozkopírujeme. Ušetríme s tým prácu, budeme mať všetky tvary rovnaké a môžeme ten tvar následne upravovať a menia sa nám všetky tvary naraz. Takže to si teraz ukážeme. Najprv si priblížim na vrchný tvar a trošku oddialím a vyberiem si Pen Tool na to pero na kreslenie kriviek a nakreslím jednoduchý tvar, ktorý bude vlastne len polovica jedného pásu. Ostalo mi tu nastavené z predošlého štýlu, a to hrubý čierny obrys a žiadna výplň. V každom prípade tento objekt chcem mať bez obrysu a nastavím mu nejakú sivú výplň, aby sa líšila od čiernych kruhov. Tak, vyberiem si teraz Selection Tool a všimnem si, že okolo nášho objektu sú také obrysy. To znamená, že náš objekt sa nachádza v tejto časti. Ako som vravel,
Chcem ho otáčať okolo stredu kruhu a zjavne stred tohto objektu by bol niekde tu. Hej? Podľa nášho programu. Preto si vyberiem Hand Tool a presuniem sa do stredu našej kružnice, kde pomocou Pen Tool vytvorím jeden bod. Otvorím si vrstvy, otvorím si vrstvu logotyp, vidím, že ten jeden bod tu je zvýraznený a takisto aj pomocou klávesy Shift označím náš CV objekt a pravým tlačítkom vyberiem možnosť Group. Všimnite si, že v našich vrstvách tu teraz vznikla skupina z nášho sivého objektu a z jedného bodu, ktorý môžeme nazvať aj Anchor Point, ako kotviaci bod. Je to bod, okolo ktorého budeme rotovať náš objekt. Keďže sú oba objekty v skupine, vyberieme si Selection Tool, vidíme, ja si oddialím, no ak si vyberiem Zoom Tool a stlačím klávesu Alt, tak objekt oddiaľujem. Vyberiem si Selection Tool, pozriem sa na označený objekt a vidím, že jeho ohraničenie ide od začiatku objektu až po koniec Anchor Pointu. Najprv si náš objekt budeme zrkadliť podľa tejto osy v menu paneli Appearance. Vyberiem funkciu Distort and Transform. Dám si to nabok, aby sme videli, čo robíme. Vždycky, keď otvoríte Transform Effect, tak preview je vypnuté. Ja si ho zapnem, aby sme videli, čo robíme. Náš objekt si budeme rotovať teda zrkadliť podľa osy X a podľa ľavej hrany. Čiže si klikneme tu na tento malý čierny bod. A takisto chceme, aby nám náš pôvodný objekt ostal, takže si vytvoríme aj jednu kópiu. Takto je to fajn a klikneme na OK. V druhom kroku vytvoríme ďalšiu transformáciu, kde si tento objekt trikrát skopírujeme a zarotujeme okolo nášho Anchor Pointu. Čiže mám si pridať nový efekt Distort and Transform. Ilustrátor sa nás pýta, že chceme vytvoriť ďalšiu inštanciu tohto efektu. Chceme, pretože tieto dve transformácie nemôžeme vytvoriť naraz, ale osobitne. Preto si vytvoríme nový efekt, kde ho budeme rotovať o 90 stupňov. Zapnem si preview a budeme ho rotovať podľa spodného bodu v strede dole a vytvoríme si 3 kópie. Super. Dáme OK a máme vytvorené 4 pásiky. A to, že náš objekt máme takto dvakrát transformovaný, má ešte jednu veľkú výhodu. Ak by som ho chcel niekedy v budúcnosti upraviť. Napríklad teraz. Mám pocit, že tie pruhy sú príliš hrubé a chcel by som ich zúžiť. Ak by som mal 4 nezávislé objekty, tak by som musel upraviť každý jeden osobitne, ale takto mi stačí upravovať len tento jeden objekt a zmena sa premietne všade. Vyberiem si Direct Selection Tool, ktorá mi dovoľuje
označovať len kotviace body objektov, ktoré môžem nezávisle meniť. Napríklad označím tento objekt a trochu ho zmenším. A ako ste si všimli, zmenšili sa všetky objekty. To isté môžem urobiť trochu aj so spodným objektom. A teraz je to celkom fajn. Posledná vec, ktorá mi vadí, je to, že naše pásy sú nad pruhmi. Ja ich samozrejme chcem za nimi. Otvorím si preto Layers Panel a našu skupinu objektov zväčším, presuniem pod kruhy. Super. Pozrime sa z diaľky, čo sme vytvorili. Mimochodom, nástroj Zoom, teda lupa, budete v Illustrátore používať veľmi často. Nemusíte ho stále zapínať, ale stačí, ak stlačíte ľavý Shift a kolieskom na myši scrollujete. V ďalších tutoriáloch to budem približovať asi len takto. No. To isté je aj s nástrojom Hand Tool, s ktorým sa posúvate po ploche. Stačí, ak držíte medzerník, a môžete sa posúvať po ploche. Náš podklad už nebudem potrebovať, preto si ho odomknem a hodím do koša. Označím si celý logotyp, vytvorím z neho skupinu a na záver si ho ešte otočím o 45 stupňov. V paneli Appearance pridám Effect, Distort and Transform 45 stupňov. Žiadne kópie, žiadne zrkadlenia. Klikneme na OK. A to je všetko. V ďalšej kapitole si k nášmu logotypu pridáme písmo.